Ruská propaganda, priatelia. Všade je ruská propaganda. A dve tretiny Slovákov sú Putinovi agenti. Aspoň takto chodí na západ vyplakávať, aký dá na svoj národ prezident Kačaputová. Lebo sa jej nepáči, že veľká časť spoločnosti nezdieľa jej progresívne názory. Akože vážne, ja neviem, kde na to chodia. Všetky televízie na Slovensku sú prozápadné. Všetky mass media pro ukrajinské. Slovensko je členom Európskej únie a NATO. Máme tu plné úrady mimovládok, financovaných z USA a z Bruselu. Všade je pretláčaná západná kultúra, americké filmy, hudba. A napriek tomu Slovensko vraj ovláda ruská propaganda. Aká? Koľko ruských televízií či rádií tu vysiela? Koľko nejakých ruských mimovládok tu pôsobí? Či čo presne je tá ruská propaganda? Povedať, že človek nechce ísť do vojny za Zelenského je ruská propaganda? Alebo povedať, že nechceme rekordné zdražovanie a kupovanie predražných energií z Ameriky je ruská propaganda? Vysvetlíme to Čaputovej a Naďovi na rovinu. Veľká väčšina Slovákov nepodlahla ruskej propagande, ale majú jednoducho zdravý rozum. A odmietajú slepo sobať zrno, čo im novinári nasypu. Odmietajú to nezmyselné vymývanie mozgov z televízií a rádií. Iste, nebuďme naivní, Ruská federácia sa nepochybne snaží oplíňovať dianie vo svete vo svoj prospech. Rovnako ako to robí USA či každá iná veľmoc. Ale nerobte so Slovákov hlupákov, ktorí sú oblbnutí rúskou propagandou, keď všade vládne evidentne propaganda západná, respektíve ukrajinská. A v budúcnosti sa na toto ovplyvňovanie politického diania cez propagandu veru pozrieme. Lebo ako nechceme byť ovplyvňovaní z Moskvy, tak nechceme byť manipulovaní ani z Washingtonu, Bruselu či Kievu.